Minulý týždeň sme oslávili Medzinárodný deň žien. A pozrieme sa v dnešnej reportáži aj na to, ako ho oslavovali naši seniori. Navštívime aj úspešného športovca z našej mestskej časti. A keď už hovoríme o Devínskej, pozrieme sa aj na chorvátštinu. Vitajte pri sledovaní nového magazínu. Vznikol pred viac ako 100 rokmi, pochádza z Ameriky a pripomínajú si ho nielen ženy po celej planéte. Kvety, bomboniery či malé pozornosti boli 8. marca samozrejmosťou v ruke takmer každej ženy. Tento sviatok oslavovali aj dámy v klube dôchodcov. Prijal som pozvanie, aby som mohol aj týmto našim aktívnym ženám a dôchodkyniam, seniorkám popriať krásny Medzinárodný deň žien, uctiť si ženy ako také všeobecne. Som veľmi rád, že takto aktívne fungujú v klube aj počas týchto významných dní pre spoločnosť. Z úcty a vďaky priniesol starosta dámam aj malú pozornosť. Drevené srdce. Úctu k ženám prejavujeme láskou, láska vychádza zo srdca a Devínska Nová Ves má, si myslím, to jedno z najlepších a najväčších srdc, aké môže mať, a preto aj symbol srdca, ktorý budú mať, verím, na čestnom mieste od Devínsko Novovesčanov pre seniorky v našom klube dôchodcov. Všetkých prítomných mužov v klube sme sa spýtali jednu rovnakú otázku. K čomu by prirovnali ženu? A mohlo to byť naozaj čokoľvek. Ženu by som prirovnal k diamantu, pretože vie byť veľmi pevná, dokonca by som povedal, mnohé ženy dokážu byť najtvrdšie ako diamant, ale sú rovnako tak krásne a žiarivé, čiže majú obrovskú cenu. Kvet je príliš krehký a ja poznám ženy, ktoré sú veľmi silné, takže to si myslím, že chce dávku síly, aby ženy boli také, aké sú odvážne v živote, aby sa dokázali prebojovať. A vieme, že diamant vie rozrezať aj také tvrdé sklo. Takže najtvrdší diamant a žena najkrajšia, najtvrdšia a zároveň krehká a extrémne hodnotná. Ženy sú také zvláštne bytosti, ja neviem, odkiaľ prišli na túto planetu, pretože sa v nich nikto nevyzná, ale to je dobrá vec, pretože potom muži musia byť celý život v strehu, to je vynikajúce. Čiže sa dajú prirovnať napríklad k hlavolamu? No určite niektoré áno. Niektoré ťažšie hlavolami, niektoré ľahšie, ale v každom prípade zasievajú v tom pomere síl také neistoty a myslím si, že muži to veľakrát potrebujú, aby žili v neistote. Intuitívne, že je to niečo neprebádané, tajomné, neskutočne zaujímavé, krásne, niekedy také žena majú občas trošku, sa v nich nevyznáme, v tej žene, ale neviem si predstaviť život bez nich. Čiže dalo by sa povedať, že ženy sú ako morské dno? Ako príboj, ako odliv. Ako príliv, ako príboj, ako niečo, čo je tu. My s nimi žijeme a sme radi, že ich máme. Je to ako slnko, je to ako mesiac, ako tma, je to ako teplo, niekedy aj zima. Ale je to nádhera skrátka, lebo celý život, celá zemigula, všetci bez žien by to nešlo jednoducho. Môžeme sa pokrájať, my chlapi môžeme vyprávať šenku o čomkoľvek možnom, ale aj keď si občas nadávame, že tie ženy nás čakajú, ale verte mi, že sme radi, že ich máme. Lebo sa mi páči ako kvet. A ktorý? Rúže. Rúža, tak. A prečo ste si vybrali práve rúžu? To už neviem to určite povedať, ale rúža sa mi páčila vždy od malička. Mali sme záhradu ešte, keď bol malý, a mama pestovala rúže. Takže mám to v srdci. Ženy sú tvorcom života vôbec. Jednak matka, jednak žena, jednak milenka, frajerka a tak ďalej. To budeme spomínať. Myslím si, že v prvej rade ku kvetinke. To je to, ako
najsympatičnejšie a najpriateľnejšie so sviatkom MDŽ. Preto som aj ja tu náhako donesol kytičku a urobil aspoň pár žienkám radosť. Musím dávať veľký pozor, lebo mám tu kontrolu z vrchu. Takže každý kvet je pekný. To je jedno, či je taký, lebo onaký, ale každý je pekný. To je jak so ženou. Keď je škaredá, zakrie sa novinami. Keď je pekná, tak ukazuje, že ja som pekná kvetinka. A je to. Tačilo. Ja by som ženu prirovnal kvetku kvetu, lebo ženy sú najzácnejšie bytosti na svete a ženy nám, mužom, robia zo všetných dní sviatky. Ja som žil so ženou 58 rokov a zlého slova som jej nikdy nepovedal a to boli najkrajšie roky mojho života. O Gajnelovi. No prečo? Lebo 40 rokov spolu žijeme a proste je to úžasné niečo. Úžasný pocit. Žena sama o sebe, tak to je úplne dačo geniálne. To je akože taký vynález z toho nášho rebra, že akože to sa pán Božkovi veľmi podarilo. Ja som veľmi rád, že sa to tak stalo. No a ja neviem, čo ešte k tomu povedať. Akurát, že škoda, že nám ten život tak rýchlo uletel a že už ako... No, neuletiel ešte toto, ale že už tie nohy tak nevládzu, že už máme tie staré kolena, už tako toto, ale oči ešte, tak to vnímame, tak akože som veľmi rád, že sa aspoň dá popozerať. Áno, muži a ženy sú ako yin a yang, svetlo a tma, deň a noc, skrátka, protiklady sa priťahujú. Platí, že s nimi zle, bez nich ešte horšie, ale aj vedvou sa to lépe táhne. A to nám potvrdili aj naši seniori. Chcel by som ešte toľko povedať, že muži by si mali ctiť ženy každý deň v roku, nielen na deň matiek a nielen na deň žien.